Dobrý salám má sviatok. Áno, každý dobrý salám má raz. Gabika si začne myslieť, že ju poslal Alois. Tejto osobe kúpiť nejaký darček. Aha. Prišiel som sa poradiť. Aha. Takže tejto salámovej osobe treba kúpiť darček. Áno. A potreboval by som od vás poradiť cez taký ten váš ženský feeling, čo kúpiť salám. Čo kúpiť salámu? Áno. Povedzme, že je to... Ale vy ste velice prefíkaný, pán Ránka. Vy ste velice prefíkaný, pán Salám. Gabika začne presviečať Mariana, že chladnička je tiež len bytosť. Čo je, suseda? Tak si Napríklad takú chladničku. Prečo by nemohla byť nová chladnička za starú? Aj keď ty si tiež dievča. Slúžilo veľmi dlho. Viete, že taká chladnička aj plače? To som nikdy nevedel. Keď do nej nenakúpite produkty, keď do nej nikto nič nezasunie. Viete, čo taká chladnička Viem, kto plače, keď prežíva? nik- Poď sem, Ilona. Viem, poznám ten pocit, keď ti nikto nič nekúpi. Bože, pán Ránka. Ja tak rád k vám chodím, suseda.